Vítajte. Týmto štartujete najlepší Renault v súčasnosti a ten najlepší Renault v súčasnosti je SUVčko. Preto je jasné, že niekedy sa môže stať, že nebude len v tých nákupných centrách, ale môže sa stať aj toto. Že nebude čistý. Toto je Renault Rafale a nebudete počuť žiadne veci o Dobšinskom kopci ani o ničom podobnom, lebo toto auto je vynikajúce a špinavé, takže s tým sa ideme vysporiadať. Toto máme Renault Rafale, ktorý je už čistý a tým pádom vyniknú všetky tie hránky, všetky tie línie, ktoré v podstate dizajnéri navrhli. A za mňa to auto vyzerá vynikajúco, ale musíme si najskôr uvedomiť, že prečo ho máme na trhu. Máme ho na trhu preto, aby automobilka mala zástupcu v tomto väčšom segmente, takmer segmente D, v ktorom donedávna, pár rokov dozadu ešte stále mala Talisman. No a toto Renault Rafale môžeme brať ako nástupcu Talismanu. Jedným bodom je nástupca úplne dokonalý a to kvalitou spracovania. Tak ako dobre bol spravený Talisman, tak dobre je spravené toto. Až neuveriteľne dobre. Čiže Renault Rafale je fakt ten krok, to, čo stojí, ten král ponuky Renaultu aktuálne. Samozrejme, veľkostne sú aj väčšie auta, lebo máme Master, ale z osobných aut je toto absolútny vrchol. Toto je výbava Esprit Alpine, ktorá troní na vrchole tohto vrcholného modelu a preto má v základe adaptívne LED svetla. Tu vidno LED Matrix Vision. Oni v noci funguje veľmi dobre, proste fakt, že vyrezávajú tie autá. Všetko je tak, ako by malo byť. A čo mne sa páči, tak dizajnéri Renaultu sa pohrali aj s tými svetlami a tuto vo svetlách sú ako keby také malé logá Renaultu. A keď hovorím o logu Renaultu, za týmto je samozrejme radar. A tuto sú zase ďalšie také ako keby siluety loga Renaultu a toto konkrétne logo zase odkazuje do minulosti na 70. roky, kedy v 72. prišiel Renault s takýmto štýlom loga s týmto ako keby 2D. Už to nie je ten 3D model, ktorý bol od roku 2000 alebo ešte predtým, ale takýto plochý s historickou pripomienkou. Výbava Esprit Alpine má v základe 20-palcové zliatinové disky. Tu pekne vidno znova to isté, čo sme hovorili minule. Sú to Wintercontact z 875, nie 875. Sú vyrobené v 19. mesiaci 2024 a tu niekde je rozmer, je to priemer 20 palcov. Disky sú veľmi pekné, ale nepodarilo sa mi ich až tak pekne vyčistiť, že áno. Renault teda spravil auto, ktoré je doplnkom ku Austrálu S-Passu a tento Rafale má preto skôr taký štýlovú zadnú časť s týmto SUV coupe prevedením. A dôležité je, že tento spoiler nie je len taký, tuto normálne je medzera, cez ktorú prúdi vzduch, tadiaľto. Automobilka sa vyhrala samozrejme aj s detailami, čiže tu je taký polovičný znak Renaultu a celé auto pôsobí tak kompaktne na to, že má dĺžku 4,71 metra, vyzerá o mnoho menšie. Rázvor z toho je 2738 mm, čo niečo hovorí o interiérovom priestore. Renault má pre Rafale v ponuke len dve pohonné sústavy. Jedna z nich je tento spaľovací motor s objemom 1,2 litra doplnený o spevky. Všetko tu je. Tu je 1,2 litrový motor, ale neviem, prečo je tam 66 alebo 99 podľa toho, čo sa pozeráte odtiaľ alebo odtiaľ. No, je to 1,2 litrový motor, ktorý je rovnaký v podstate ako aj v Dacia Duster. Má 96 kW, k tomu sa pripája ešte 50 kW elektromotor a 25 koňový, čiže štarter generátor. A takisto sú rozdelené aj krútiace momenty. 205 Nm, 205 Nm a 50 Nm. Toto nie je zavreté, neviem prečo. Tu je napríklad to umiestnenie toho na púšťacieho veka ostrekovačov tak trochu horšie, čiže ak toto máte špinavé, tak tu sa zašpiníte, tak tu budete mať taký rýchly pás. Ale realita tohoto vozidla je, že toto auto má reálne 147 kW
ale neprichádzajú tak nejak živelne. Nie je to 200 koní, 147 kW, ako kedysi v Clio RS. V Clio RS to bolo dynamické auto. Tuto je zrýchlenie na stovku za 8,9 sekundy a maximum je obmedzené na 175 km za hodinu. Ale zase na druhú stranu, toto auto by nemalo byť o tých maximálnych výkonoch. Ak chcete maximálne výkony z tohoto auta, musíte si kúpiť plug-in hybrid. A plug-in hybrid vám zaručí, že budete mať vyšší výkon a dokonca štvorkolku. No a čo je ešte dôležité na tomto aute, okrem tej štvorkolky, čo má ten plug-in hybrid, je, že už aj toto prevedenie má 4Control. Ak neviete, čo to znamená, tak 4Control je v podstate natáčanie zadnej nápravy. A natáčanie zadnej nápravy prešlo nejakými zmenami do tohoto auta, čiže zadné kolesa sa dokážu otočiť až do 5 stupňov. Bežne to nerobia, ale dokážu to. Zlepšujú tak manevrovanie. Do 50 km za hodinu je ten uhol trošku menší a iným smerom ako od 50 km za hodinu to ako keby stabilizuje celé auto. Renault Rafale má aj také svetlá, ktoré vyzerajú ako orientálna skladačka. Krásny nápis Rafale, ktorý je písaným. Má nápis E-Tech, lebo je to hybrid, ale dôležité je, že toto auto má celkovo rozchod zväčšený o 4 cm oproti S-Passu, takže lepšie jazdí. No a prečo toto meno? Pretože Aviatika je integrálnou súčasťou histórie Renaultu a kódrom Renault Rafale v roku 1934 stíhačka, vtedy s veľkou vrtuľou vpredu, spravila rýchlostný rekord 434 km za hodinu. Toto auto toľko nejde. To je jednoznačné, lebo to má obmedzenú maximálnu rýchlosť, ale k tomu sa ešte dostaneme. Poďme sa ale pozrieť tuto na... Nikdy nemôžem nájsť ten gombík. Na batožinový priestor. Batožinový priestor je úplne že fajn, má 530 až 630 litrov podľa toho, ktorý objem berete. A dôležité je toto. Aha, ja to celé vyťahnem. A pod tým sa skrýva prekvapenie. Aha, tu je normálna, že dojazdová rezerva. Žiadne dofúkovacie spreje ani nič podobné. Je tu všetko vlastne, čo potrebujete na to, aby ste aj ten problém na diaľnici vyriešili. A toto je vynikajúce tiež. Vyťahnite dno a môžete ho kľudne vyprášiť. Nie je tam žiadno primontované. Je síce dosť ťažké, ale manipuluje sa s ním. Jak so sedačkami v multiváne. Úplne jednoducho. Na Renaulte Rafale budete hneď prvé počuť takéto tlmené dovretie dverí, čo nie je úplne štandard pre všetky auta. A aj vzadu je miesta úplne, že perfektne. Dokonca aj nad hlavou mám kus. A dokonca mám nad hlavou lietadlo, ktoré je na streche Solar Bay. Strecha Solar Bay je zaujímavá tým, že ona sa tak sekvenčne po takých plátoch zatemňuje a zatemňuje sa tým, že tam sú nejaké tekuté kryštály medzi dvoma vrstvami skla, čiže mágiou. Čo sa týka vnútorného zadného priestoru, na kolena je ho tu dosť, je tu odkladací priestor, ale je tu jedna vec, na ktorú sú francúzski dizajneri a konštruktéri špeciálne hrdí, a to je lakťová opierka. Tá síce vyzerá tak obyčajne, ale ak máte telefón bez obalu, nejako ja s obalom, tak viete spraviť takú vec, že otočíte túto časť a máte tu normálne držiak na telefón. Aha, takto, alebo takto, ja tu mám norskú predpoveď počasia a môžete pozerať, ja neviem, čokoľvek na Netflixe, na HBO Max, alebo potom dáte tie dva držiaky takto dokopy a deckám tu môžete dať napríklad tablet, alebo vlastne aj takto je to dobre do šikma. A ak by náhodou vám dochádzala šťava v tomto zariadení, buď toho napojíte tu dole, alebo tu vnútri sú ďalšie dve USB-C-čka, čo je úplne mega. Tu sa naozaj niekto nad tým zamýšľal a spravil niečo, čo je úplne super. Štandardom pre toto auto sú tiež dva ISOFIXy a aj nad tými sa niekto zamyslel. Proste sú zakryté zipsami a tí zipsy majú normálne taký malý držiak gumový, čiže vy to dokážete odopnúť a zapnúť veľmi jednoducho. A tým, že sedíme v Esprit Alpine, tak na dverách máme klasickú francúzsku trikolóru a pásy majú modré pásy. Dva pásy, to je ako Viper. Renault mi tu prichystal aj takýto pekný ťahák, aby som vedel, že čo v tom aute vlastne je. Základná cena Esprit Alpine s týmto výkonom a s týmto pohonným systémom je 43 900 eur. Ale opcie cenu tohoto auta vyhnali na 51 600 eur, čo je stále podľa mňa rozumná hodnota. A naviac je tu napríklad to rezervné koleso, o ktorom sme hovorili, to stojí 200 eur. Panoramatické strešné okno Solar Bay stojí 1500 eur. Prečo je zatiahnuté? Otvor sa, Sezam. Pak Harman Kardon, ktorý hrá zase veľmi obstojne,
je za 900 eur. Predné sedadla nastaviteľné v 6 smeroch, takéto srandičky sú tu naviac a toto nebudem potrebovať, takisto nebudem potrebovať milión ďalších vecí. Ak by ste hľadali tuto niečo, kedy si mali Renaulty takú špeciálnu ručnú brzdu, ktorú ste odisťovali takýmto spôsobom, nedržali ste ju takto, ale takto, toto ručná brzda nie je. Toto je tu len na jednu jedinú vec. Toto presuniem. Tak je to, aby ste ľahšie dočiahli na displej. A to je úplne super, že aj na toto niekto myslel. Pritom to všetko pôsobí pevne a sú aj vpredu, aj vzadu odkladacie priestory. Vpredu máte dva na plechovky, vody. Normálne tam, vojde tam aj celá takáto veľká minerálka, len vám bude trochu zavadzať. Ale do dverí sa vojde úplne s prehľadom. Keď to posuniete dopredu, tak tu je všelijaký bordel, ja tam mám kľúče, kábel, všetko a ešte máte aj nevrzgajúcu túto časť. Dôležitá vec je, že Esprit Alpine má aj trochu iné sedadlá, ktoré sú športovejšie ladené s väčšími bočnými oporami a čo je ešte na nich zaujímavé, tak je na nich logo Ačka, ktoré v noci normálne svieti tu. Toto normálne svieti podľa toho, akú farbu máte nastavenú na ambientnom osvetlení. Za mňa je toto auto veľmi zaujímavé tým, že v podstate všetko je kvalitne spravené, nič tu nevrzgá, proste to nie je ako keď som vtedy v Superbe chytil túto lištičku Dobre, tak tá tiež trochu zavrzgala. Hej, akože dobre, toto je jediné, čo trochu vrzga, ale ináč je to spravené fakt, že vynikajúco. Vôbec na nič sa nemôžem sťažovať. Všetko je také príjemné a Renault toto aj hovoril, že oni sa snažili spraviť to auto tak, aby bolo čo najpevnejšie a čo najlepšie z pohľadu tej vnímanej kvality. Za mňa sa im to podarilo. Aj proste toto všetko je spravené tak, ako by malo byť. A ak by ste rozmýšľali, že prečo Renault používa túto schému takéhoto, tak to je tiež odkaz do minulosti na nejaký Renault 21 alebo niečo podobné, ktoré malo tiež taký štýl L-kový tých ovládacích prvkov. Mne sa páči, že Renault napríklad nechal normálne ovládacie prvky na volante. Sú to klasické tlačidlá, ktoré sa dajú stlačiť, z ktorých máte dobrý pocit. Sú síce čiernou lesklou farbou spravené, čo znamená, že budú určite dochytané, čiže už sú dochytané. Teraz si prepínam tempomat. Ale vyzerajú dobre sa stláčajú, je tu menenie režimov. Proste je to celkom logicky spravené a je tu jeden dôležitý gombík, ktorý budete využívať relatívne často. Ten je tu na druhej strane a volá sa My Safety Personal. To znamená, že vy si nastavíte nejaký štýl, ktorým chcete používať tie asistenčné prvky a napríklad ja to mám nastavené tak, že si vypínam varovanie o prekročení rýchlosti, lebo nechcem, aby mi to, keď idem 52, hneď upozorňovalo pípaním, že halo, ideš o 2 km rýchlejšie. Ja viem, proste niekedy sa to stane, vtedy dám nohu z plynu, rekuperáciu si zapnem na silnejší režim a tým pádom to bude, auto pôjde úplne že v pohode a dobrzdím si tým regeneráciou a ešte dobijem baterku. Keď som hovoril o tejto časti, tak tu je zase jedna taká zaujímavosť. Nie je tu radiaca páka. Tá radiaca páka je tu, podobne ako majú Mercedesy, ale Renault to má trochu šialenejšie spravené, lebo na ľavej strane je jedna páka. Hej, to ovládate smerovky a svetla. Na pravej strane máte jednu páku na prevodovku, jednu páku na stierače a jednu páku na rádio. Toto je odkaz do minulosti. Takéto ovládanie rádia používal Renault už roky a nie je problém to s ničím, proste je to normálne, rozumné ovládanie, ktoré každý šofér Renaultu už niekedy zažil a pozná ho a dokáže ho používať. Jedine sa mi občas stalo, že keď som chcel pustiť stierače, tak som si zaradil neutrál. Môžeme vyraziť, tá radiaca páka je tu pod volantom, ale ešte mi napadla jedna dôležitá vec. Tá presklená strecha, o ktorej som hovoril, má šírku 1117 mm a dĺžku 1470 mm. To znamená, že keby je tam reálne roleta... Prečo mi to pípa? Keby je tam reálne roleta, tak tá roleta má asi 2 dní, kým sa otvorí a 2 dní, kým sa zavre. Volant je obdĺžnikovejší a to ovládanie tých páčiek, aj keď ich toľko pod volantom, je celkom jednoduché. Dôležitejšie je, že teraz som sa rozbiehal na elektrickú energiu a elektrickú energiu toto auto využíva až v 80% rozjazdov a to je vlastne takto. Vždy sa rozbieha na elektrickú energiu, aspoň ten prvý kúsok. A druhá vec je, že v momente, ako ste v meste, tak až 80% jazd by malo byť na elektrickú energiu.
To je fajn, je to aj dôsledkom toho, že toto auto na full hybrid má celkom veľkú batériu, ktorá má až 2 kWh. Pracuje so 400 V, čo je zase známka toho, že to Francúzi naozaj myslia vážne. O mnoho zaujímavejšie je to spárovanie s tou automatickou prevodovkou, ktorá má 4 prevodové stupne pre spaľovací motor a 2 prevodové stupne pre elektrický motor. Tieto kombinuje a do všetkého ešte, to nemôžete to brať, že má 4 plus 2. Nie je to 6. Je to až 15 režimov, lebo do všetkého tohoto ešte vstupuje aj štarter generátor, ktorý má 25 kW a 50 Nm. Čiže ten v určitých momentoch preberá ako keby pohon auta a dokáže spraviť to, že nemáte stratu výkonu a krútiaceho momentu, lebo ten krútiaci moment má celkom vysoký 50 Nm, je predsa celkom rozumný. Motor spaľovací aj elektrický majú po 205 Nm. Toto auto tým pádom jazdí úplne že hladko a nestáva sa to, čo kedysi na DSGčkách, teraz využijem to tlačítko, že si vypnem pípanie pri prekročení rýchlosti, lebo som šiel 51 a už sa to ozývalo. Tu sa nestane to ako pri raných DSGčkách, že máte proste trhanie. Nie, tuto už všetko je odladené tak, že funguje hladko a príjemne. A normálne sa dá povedať, že príjemne funguje aj informačno-zábavný systém na bázi Googlových týchto programov. Napríklad toto je Google Maps, máte Google Asistenta, dokážete hlasovo ovládať. Hlasovo dokážete napríklad otvoriť a zatiahnuť to strešné okno. Alebo proste zmeniť podsvietenie, alebo čokoľvek iné. Ja sa priznám, skúšal som to, nie som veľmi, nie že fanúšik. Ja nemám rád toto hlasové ovládanie. Ale zase na druhú stranu pre niekoho to môže byť výrazná pomôcka pre toho, kto sa nedokáže sústrediť poriadne na riešenie vecí, ktoré potrebuje a zároveň šoferovanie. Dôležitým faktom tohoto auta ostáva ale, že tým, že je hybrid, tak dokáže mať nízku spotrebu. Renault hovorí, že v meste je tá spotreba až o 40% nižšia ako s porovnateľne výkonným spaľovacím motorom bez hybridného ústrojenstva. To znamená, že asi to porovnávali s tou 1.6 turbo, ktorú malo Clio RS a ktorú mal ale aj Talisman. Lebo tá mala 147 kW, čiže 200 koní. Nebudem sa s tým hádať, ale podľa mňa je toto vozidlo s týmito 200 koní, tých 200 koní nie je 200 koní ako iných 200 koní. Čiže toto vozidlo je ako keby trochu, by som povedal, že jemne lenivejšie, ale zase zároveň to vynahrádza tou spotrebou. Aj s diaľnicami mám 6,0 litra, aj to kvôli tomu, že sme teraz dlho natáčali a mal som celý čas zapnutý motor, teda respektíve zapnuté auto ako také. Ináč mimo obce a v obci dokážete jazdiť okolo 5,3 až 5,4 litra. Je to síce viac, ako udáva Renault udáva 4,7, ale čo si môže byť aj daňou za zimné pneumatiky. Zimné pneumatiky si predsa vedia vedia spôsobiť, že si auto cucne trochu viac. To znamená, že povedzme, že tam je naviac pol litra a tým pádom sa dostávame do toho intervalu, ktorý je úplne že bezproblémový. Čo ma ďalšie zaujalo, tak podvozok. Podvozok má natáčanie zadnej nápravy, to už som spomínal. Je to aj cítiť, v nízkych rýchlostiach to zmenšuje polomer otočenia až na nejakých 10,4 metra, čo je v podstate Clio. Čiže s Cliom sa otočíte na rovnakom priemere ako s týmto autom. Ale samotný podvozok, čo sa týka tlmičov a pružín, je vyladený tak rozumne, že áno, dokáže dynamické prejazdy, ale zároveň dokáže aj veľmi príjemne filtrovať. Cítite trochu tie nerovnosti, ale sú tak odtlmené ako keby aj tie buchnutia šli z veľkej diaľky, ak vôbec by išli, lebo teraz som prešiel cez predcestie a absolútne, že nič. Teraz idem po kanáloch, áno, auto sa trochu pohne, ale nie je to žiadne buchnutie, je to len proste to, čo tá pneumatika vyjde na ten hrb a zíde z neho. Že žiadne ako keby kvalitatívne problémy tu nie sú a vidno to ale, lebo každý jeden podbeh je vystlatý takým tým hrubým kobercom, ktorý sa zlevapkuje, keď je na ňom blato, čo som si tiež už vyskúšal. Optimálna situácia pre toto auto by asi bola, že by malo trošku viacej výkonu. Na to sa môžeme pozrieť pri tom plug-in hybride niekedy na budúce, ale v takomto nastavení je výborným daily. Ja neviem, čo by som mu aj reálne vytkol.
Možno, že by som tam chcel vidieť nejaký štvorvalec miesto toho trojvalca, ale to už je také, že už hľadám, že čo sa mi na tom aute nepáči. Dokonca aj tá cena je v pohode, lebo za 51 600 eur máte auto, ktoré je reálne výkonné. Dokonca ten trojvalec má relatívne dobrý zvuk. Ja som z neho prekvapený, že nehučí, len občas cítiť nejaké vibrácie, aj to je pri tých nízkych otáčkach a pri voľnobehu. A inak funguje úplne, že vynikajúco. Teraz napríklad mi to preplo do elektrického režimu. Normálne v 90-ke idem na elektriku a auto s tým nemá problém. Toto sa stáva ináč aj na diaľnici pri 130-ke, kvôli tomu, že tam je tá dvojstupňová prevodovka pre ten elektrický motor. Dvojstupňovú prevodovku pre elektrický motor malo kedysi aj Porsche v Taycane, ale potom sa na to vykašľalo. Ďalšie priecestie a úplne v pohode. Jediné, čo tu reálne búcha, sú somariny, ktoré mám v lakťovke a v zadných dverách. A ešte tuto niečo, nejaká knižka alebo čosi. Ináč to auto je tak pevne spravené, že fakt vidno tú snahu o tú kvalitu, ktorá bola asi cieľom pri tomto, povedzme si na rovinu, najluxusnejšom Renaulte súčasnosti. Ako jasné, existuje Espace Initial Paris. Zdá sa mi, že existuje, ale áno. Nie, Espace Iconic je teraz, nie Initial Paris. Toto označenie Initial Paris odišlo s minulou generáciou vozidiel s Talismanom a s Espasom, ale teraz existuje v podstate vrcholné vybavenie Espasu, ale toto je ešte niekde ďalej, lebo v podstate Espas si stále môžete kúpiť, keď chcete 7-miestne auto. Toto si kupujete, pretože sa vám páči a že ho chcete. Je to rovnaká sprostosť ako BMW X6, rovnaká ako GLC Coupe, GLC Coupe a X4, lebo X4 je porovná. Vidíte, rovno máme konkurentov. BMW X4, Mercedes GLC Coupe a Audi má tiež nejaké Q5 Sportback alebo niečo podobné. Ale realita je skôr taká, že toto auto bude konkurovať novému Peugeotu 3008. Tam je až príliš veľa tých podobných atribútov, napríklad tvar karosérie, aj keď tuto sa podarilo tú zadnú šikmú časť pod tým 17-stupňovým uhlom, ako ide tá kufrové veko, tak sa tu podarilo dostať do dynamickejšieho tvaru ako v tom Peugeote. A zároveň ale treba povedať, že aj Peugeot má hybrid na základe 1,2 litrového trojvalca. Akurát, že v Peugeote je to skôr bližšie mild hybridu ako full hybridu. Tuto je to čistý full hybrid, ktorý si zobral za základ tú 1.6, ktorú má aj Jogger, majú Duster, majú Clio dokonca, majú Captur, ale zmenou motora a zmenou niektorých nastavení povýšil celý tento systém na úplne inú úroveň. Čo sa mi páči, tak to má rozumné spätné zrkadlá, nemá to žiadne kamery, veľké spätné zrkadlá, z ktorých je vidno, do ktorých je vidno. Všetko takto by to malo byť. Môžem si to auto nechať. Normálne. Kľudne vám o ňom budem hovoriť každý mesiac 5 minút a nechám si ho na 50 000 kilometrový test. Čiže na 10 rokov u mňa pri tomto sekundárnom aute. Nie, teraz vážne. Dokonca aj obklady sú parádne. Sú vyrobené takto. Teraz je téma udržateľnosť. Hej? Čiže nie je tu reálna koža. Všetko je v podstate falošná koža a aj Alcantara je, ak si dobre pamätám, zo 61% recyklovaná a obklady sú na báze korku. Čo je tiež fajn, lebo korok je rýchlo rastúci materiál, ktorý sa dá ľahko zberať a nepredstavuje záťaž na životné prostredie. Čiže tu máme win-win situáciu. Renault sa s tým ešte dokonca pohral a spravil aj krásne čalúnenie, také sivo-čierne, také, no už teraz flakaté, ale vyzerá veľmi efektne a myslel aj na to, že vzadu sa budú voziť decká napríklad, hej. Máme tu odkladací prečinok na okuliare, nikto si tam nič nezabudol, ktorý keď len trochu zavrete, tak vám ostáva ako keby zrkadielko, ktorým dokážete sledovať pasažierov vzadu, ktorí jednoducho nemusíte sa za nimi otáčať a vidíte, že robia neplechu a okopávajú vám sedačky tieto pekné a že vám tam trúsia čipsy, trúsia vám tam s rožkou a potom viete, že to proste budete potrebovať vyčistiť. To som sa trochu nechal uniesť, že áno. Idem si radšej prepnúť niečo.
prepneme si My Driving. My Driving vám dáva zase skóre o tom, že či idete ekologicky a bezpečne. Ja idem bezpečne, ale ekologicky not so much, že áno, mám 55 zo 100 a spotrebu počas tejto jazdy mám 6,9. Ale od posledného resetu, ktorý som spravil pred 256 km, je to 5,9 litra. Renault ináč povedal zaujímavú vec, že s týmto autom z Rafale dokážete prejsť až 1100 km na jednu nádrž. To znamená, že nádrž má 55 litrov a pri tej spotrebe 4,7 by sa to dalo. No lenže to nemôžete ísť po diaľnici 130, respektíve 135, ktorá je reálne 130 podľa GPS-ka, ale musíte ísť, neviem, 110. V takom prípade sa dostanete na nejakých 5 litrov spotreby na letných pneumatikách samozrejme. Ináč letné pneumatiky tiež majú dosť veľký valivý odpor, lebo majú 245 mm šírku. To znamená, že to sa niekde musí prejaviť. A tých 245 mm nie je určite kvôli ekologickej prevádzke. Tých 245 mm je, aby to auto malo dobré jazdné vlastnosti. A ono ich reálne má. Reálne toto auto jazdí fakt výborne, lebo má viacprvkové zavesenie vzadu, ktoré používa systém 4Control Advanced dokonca, lebo dokáže ešte viac natočiť tie zadné kolesa. Teraz to bolo reálne cítiť, že tie zadné kolesa sa natáčali. A neviem, toto je auto, ktoré je fakt príjemné na jazdu. Že reálne nepotrebujete nič viac, reálne nepotrebujete 400 koní, 500 koní, 600 koní. Na normálne bežné jazdenie, a ak jazdíte špeciálne v meste, vám stačí takýto hybrid so 147 kW s 200 koňmi, ktorý má ten elektrický motor s okamžitým nástupom a dokáže vám servírovať tú elektrickú jazdu podľa toho, ako vy ovládate akceleračný pedál. Mne sa to... Dobre, teraz nemám samozrejme, lebo je tu jemný kopček hore, ale reálne, keď dokážem s takto veľkým autom s benzínovým motorom jazdiť za 5,9 litra, tak asi to spravili dobre. Že nie je to vôbec odfláknuté. A vôbec odfláknuté nie sú ani režimy. Teraz som dal športový režim. No. A pekne počuť motor. Fakt, 1.2 má taký chraplavejší zvuk, taký ten trojvalcový, čo v podstate znie ako polovica plochého 6-valca. Čiže, áno, teraz si možno, že klopete na čelo, ale určité podobnosti medzi tými zvukmi tam sú. Vôbec to neznie zle. Toto je teda nový Renault Rafale, ktorý fakt je tým vrcholom ponuky a má krásne pásy, ktoré už mám zapnuté. Takže za 51 600 eur mi to príde ako rozumná voľba. Rozumná z pohľadu toho, čo auto ponúka, akú má spotrebu, aké má prevedenie a celkovo ako jazdí, lebo ten 4Control Advanced je fakt vynikajúci. Čiže ak fakt nechcete dať ešte o 30 000 eur viac za niektoré z prémiových aut, tak toto je jedno výborné auto s veľmi príjemnými všetkými atribútmi. Ja by som si ho normálne nechal, kebyže mi ho niekto odovzdá takto kľúčiky, fajn. Stojí 51 600 eur. Tento kus od 39 900 je s výbavou Techno. Takže sledujte naše videá a vidíme sa pri ďalšom videu.